Minecraft 2. Veď Jožo! Ako malý som chcel byť Jožko. A Ujko mi tam bránil. Išiel prdnúci! Tekataj! A potom som bol veľký, išiel som kopať. A už tam Ujko zomrel, už bol v nebi. Našiel som nejaký poklad. Wow! Tu kde som, no toto? Jožo, aj Jožo tam je. Včela Jožo tam je. Dám tam jeden postavím, dám vlkovi hovno. No to čo je? No, prd to je. Takový prd. No, a tam išiel letieť. No wow, aké jaskyne. Toto. No nepokakaj sa z toho! Ňam, to je mesko. Áno, idem ho zjesť. A to čo tam robia ujkovia? Brd. No to je ten tečkový poríme všetko aj seba. No to je krásny hovienkový meč. No čo tam pozeraš okolo? Je nejaký typek starý. Nejaká gula. Idem mu hodiť preč. Som sa to spátil, to čo je za somarina stáva? To je starý Minecraft.